Ahojte všetci, ja vás zdravím z nočného Prešova a nachádzam sa pri prešovskom koňovi, ktorého vám za chvíľu ukážem, alebo prešovský kôň. Nachádzam sa na hlavnej ulici. Trošku to tu žije, okolo mňa sú nejaké podniky, terasky. Za mnou stage zložený. Takže vás zdravím. Príjemný a pekný večer. Takže vidíte, jazdia tu autobusy, trolejbusy. Je tu celkom veľa ľudí v noci na námestí, ale moc ich nechcem točiť. Idem si niečo dať, keď som v Šariši, tak nejaké šarišpívko. Zdravím vás.